No nazdar, vítam vás u ďalšieho videjka z God of War. No a na moje prekvapenie som to dokázal. Som big hero, lebo som nečakal, že by som to zvládol. Dámy a páni, mystická brána, arena 6. Sme v arene 6. No a hádajte, kto nás tam čakal, alebo skôr čaká. No bo toto som si samozrejme musel nehať nahrať. No hádajte asi kto. Veď tuto až úplne hore sme vylezli. Najhoršou arénou asi bola teda tá štvorka. Tam bolo tých 5 minút prežiť, bolo pohode. Zabiť stovku nepriateľov bol oprus, akože keď sa tam ukazovali traja trolovia, či kyklopovia, či čo to bolo za to potvory, na ktoré môžeme vyliesť. Alebo chodci, či pešiaci, či toto štyria. Joj, ježišmária, to boli muka. Potom tá ďalšia úloha už bol bez problémov. Potom tuto bol, že nesmie sa nesmú chytnúť Atreja. To sa dalo, stačilo byť furt pri ňom a štepenami chaosu ste iba točili okolo seba a bolo to easy. Najviac, čo mi ďalšie dalo zabrať po tej stovke bojovníkov, bolo, že nesmiem dostať ani jeden jediný hit. To bola posledná challenge tu v peťke. Jako to som mrel, to som bol tak strnulý, že keby do mňa niekto zozadu pichol, tak sa asi rozsypem. A posledný bol 20 nepriateľov a posledný 7, čo boli tí s dvoma barmi HPček, tí kladivaci. A oni majú ten nepríjemný rýchly útok, to šťuchnete. Ja som sa ku nim ani nepribližoval, ja som všetko uhádzal a za treom ustrieľal, inak som nemal šancu. No a všetké je... Zasraná Valkyra. A pekelne silná, takže... Psychická príprava. Plus upgrade, spravil som si ohnivé rukojete na svoje čepele chaosu. Keď sa teraz vlastne pozrieme na moju zbroj, tak sme tu na tom takto. Trojka, máme tuto legendárny predmet. Potom je tu ešte táto, valkýrska, ale... Tam je ten úder valkýry, keď urobím seku popravčího, ale... Neviem, čo je sek popravčího, takže smula. Ale táto sa mi zdá lepšia, ale keby som tuto ešte vylepšil, tak tú silu bude mať možno vyššiu. Ale zatím sme tu na tom takto. U čepeli chaosu máme toto a potom máme toto. Keď sa na to pozriem takto, nič nemá vyššie poškodenie než táto sranda. Aj keď omračenie nemá, ale má spalujúci, čože je dobre. No a potom mám tu toto, ktoré má zase vysoké omračenie. Ako, možno ešte toto by bolo dobré, ale to hakovanie nemám rád. To je na jedného super, mám radšej plošné útoky. Mladému mám vlky furt, to ide dobré. Potom zbroje, doutnajci, mám furt na jedničke. Chcel som to vylepšiť, ale jak vravím, kupoval som toto. Aj som to raz vylepšil, druhýkrát už nemôžem. Potom možno toto vylepším asi. Jak budem mať dosť dostatočné materiály po tejto Valkyre. Dotnajte mi sírové rukavice. Te sú na dvojke, na trojku to bude problém dať. Tuto ten opasok na trojku bude ešte väčší problém dať. A potom máme toto. Furt na štvorke. A trojc má tento. No a do vednosti máme všetko full okrem čepeli, čo musím ešte vylepšiť na peťku. Inak na nič iné nečakám. Dámy a páni, poďme na to. Ježiš, ja som nervózny. Sakra, ohnivá Valkyra. Zeberiem si asi ľadovú sekeru na ňu. Pre pána, táto asi bude hodne silná. Toto bude asi tá najsilnejšia z nich, no. Okrem tej kráľovnej. Možno, neviem, nie som si istý. Nikdy som proti nej nebojoval ani predtým. To je prvýkrát. Čau, Gondul. Dobre, hneď tu má útok, ktorý sa nedá zablokovať. Životom a požehnanie, to ja musíme povedať. Oslepujúce údery, čo to je?
What the fuck? Dobre, okej, tak to asi... Zasraně rychlá! Tak to prčic. OK, tak toto nedám. Toto nedám v žiadnom prípade. Ježiš, že tam ma úplne vypla. To čo bolo? Dobre, skúsim ja teraz začať čepovaný chaosu. Dobre, bereme jeho dozvenie. Ja nemám rage? Ono mi zlomilo vás. Mám rage až teraz. Kde je tam ochra? Som bol úplne vedľa nej, ne? No to ma tam skoro odhodilo. Ty krása, to je bez šance. Jej, ja nemám rage ani nabitý teraz. No, tak to je v prdeli, jak nemám rage hneď na začiatku. Ready yourself. Come on.
Kde je? Ja ju nevidím. Tvorá! To bolo tesné, to bolo strašne tesné. To prčic. Dobre, toto nebola zlá kombinačka. Keby som mal dva rage, tak by som ju dal. Ready yourself. Nová, veľmi, veľmi tesná. Ja som neaktivoval... Ja že som aktivoval Rage, ja čo to je červené. Ja som neaktivoval Rage, ja som to zmačkol. A som to nezmačkol naraz. O milistotinu neskôr. Ready yourself. Ale už som zmačkal znova X-ko. Ty mrcha jedna, hnusná škareda. Počkaj, čo ma akože dalo dole? Čo ma teraz dalo dole? Keď som moc blízko a ona to aktivuje, tak nemám, nestihne mu ísť. Tam ten jeden pokus bol výborný, len ja blbec som neaktivoval reč. Toto je excelentný začiatok. Teraz vystrel šipy, mrdneme. Mm-hmm.
rýchlejšie ukončiť. Ale no tak, veď ťa voľci sekajú, čo tu po mne dupeš? Čo? A môj rage je... Fuč. Krucinál. Ona mi uberá život, aj keď mám rage. A ja tam musím použiť heavy útok, aby som mu zabranil útoku. Krucinál. Ready yourself. To je ono, toto bude ono. Ja debil. Nevadí. Teraz nezabudnúť aktivovať rage. No toto je tá najhoršia vec, čo sa im mohlo stáť. Ha ha ha!
Nie. Nie, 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 prečo nie, prečo nie? To piť. Sakra. Ready yourself. Tak toto nechápem, prečo nevyšlo. Sa neaktivoval útok. Jeden, hem to použiť a ešte to aj trafiť. Yes! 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 Áno! No. Konečne. Freedom. That's right, my lady. You are free. You have destroyed my physical form. I have nothing to give but my gratitude. I guess that's all we need. Gratitude does not pay for weapon upkeep, boy. Valhalla awaits. Farewell. No moje, fakt som zadýchaný, týko sú ruky prepotené, fuj. Táto bola brutálna. No jak tu potom ešte je nejaká ťažšia, tak si poškodím všetkým sekerom. Tak už nechcem ťažšie vidieť, nechcem vidieť ťažšie, jak je ťažšie než toto. Takže tá s tými železnými krídlami a táto, dúfam, že sú to najťažšie. Jak tu je ešte nejaká ťažšia, tak ma šlak trafí. Ty, kak sú to je materiálov. Rukavica Valkyrie. Ukáž. Co? Dneska šanca aktivácie výhody, ktorá umožňuje okamžite obnoviť všechny runové útoky pri úspešnom zabití runovým útokem. Wow, takže keď zabijem runovým útokom, tak môžem znova použiť runový útok a znova zabiť. Biesnici Infernos Musfelheim, legendárny všetný nejžavejší ohne z vrcholu Musfelheimu.
Použijem k odemčení vylepšenie na mocný predmet. Uuuu, biesnici inferno. Výborne. To hádam budem potrebovať na niečo. No. Väčší erb plamené, sutruf erb. Výborné, to viem, že potrebujem na upgrade. Doutnajci uhlík, 5000 a erb plamené. Dobre, no a teraz ešte nejaký ohnivý dračí boss. No a vlastne odhentiaľ sme prišli. Odtiaľ, týmto mostom sme prešli vlastne na tú druhú stranu. A pak sme išli tade a tam jedna arena, druhá arena, tretia arena, štvrtá arena, piatá a pak sem. Huhu, dobre. Tak teraz sa tam môžeme teleportnúť, keď to nemôžeme zaskočiť dole. Lebo nemáme krídla Valkyr. Tak, broková dielna. Hop. Dám si cukrík za odmenu. Ňam. Ježiš, hadeo som teraz skoro rozsekol. Ježiš a žencu. Nazdar hoši, počujte, chlapci moji zlatí. Surtruf Erb. Jeden zo štyroch. Boha, kde mám zebrať ďalšie tri. Možná Přízeň, to sa dá v tom Halfheimu, alebo kde. V tej možnej, kde sme ešte neboli, sa dá získať. Dobre. A počkaj, Sekera Leviatom. Nič. Čepele Chaosu. Nič. Výstroj na hruď. Môžeme upgradenúť. Máme Erb plamené a Doutnajci uhlík. Lenže to bude iba na dvojku. Sila, obrana, OK. Výstroj na zápiesti. To už je na trojku, to nemáme šancu. Výstroj na pás. R v plamene potrebujem 5, mne zostanú 2, keď hento vylepším. A Niflemská slitina mi bude chýbať. Hlavice sekery. Mám na maximum. Je nie, hej, to mám na maximum, ale tuto hlavice čepel. Väčší erb plamene mám iba 3, potrebujem ešte 2. A sutruf erb potrebujem ten jeden. Takže výstroj na hruď, jediné, čo nepotrebuje erb plamene, ale väčší erb plamene, ale zostanú mi 2 a tým pádom nebudem môcť vylepšiť výstroj na pas. Ale myslím, že výstroj na hru vylepšíme. Tak. No a teraz vlastne iba hlavice. Čepeli, potrebujem väčší erb plamené, ale kde to boha zeberem? Ja už mám... Tento je maximum, čo môžeme urobiť, akože... V mapa. Tu je to 100%, tu už není čo odomýkať, kde získať veci. Aspoň myslím, ako... Dovednosti, zbroje. Tak, túto si môžeme ešte prejsť do slotu. Takto. No a ohnivé mistrovství. Zvyšuje poskoženie veškeré spôsobené spalujúcim poškozením o 15%. 6-10. Nepřátelé v okolí 15 metrů sú oslabení. Wow. Sila 6 zobral. Wow. To koľko ich tu máme, ty kokso. Že akože toto by bolo super, len škoda, že iba šťastie 10. Toto by bolo brutál asi. Oko vnejšieho sveta. Zvyšuje všetky atributy o 7. A-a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 -
oko okrídla neho vyvoleného. Získej dočasnou rýchlosť a pri uhýbaní prekonej väčšiu vzdálenosť. To by bolo celkom dobrá vec. Zvyšuje poškodenie všech hodu sekerov. A nízka šanca aktivovať výhody, ktorá poskytne pri akékoľvek zásahu krátke posilenie runové sily, sily nebo obrany. Ja myslím, že by sme mali dať toto. Alebo možno... dáme tohleto. No sme skoro na sedmičke. Uhú. Dobrá, dámy a páni, tým pádom tuto máme hotovo. Takže ideme späť do Midgardu. Niko, mohol by som sa ísť pozrieť do tej mlhavej, ale tam sa mi nechce. Bolo veľmi veľa videí by som musel robiť, aby som videl do tej mlhavej a za chvíľku nám vychádza God of War 2. Áno, táto dvojka, ten Ragnarok. A ja by som sa rád vrátil. Rád by som Ragnarok začal natáčať hneď, ako mi ho dovezú. Čož dúfam, že bude v deň vydania, alebo aspoň deň neskôr. No, najlepšie by to bol deň vo vydaní, alebo ešte deň pred vydaním. Nie, to zase nie, to by som porušoval embargo, keby som hral skôr než ostatný. Ja na to nemám povolenie. Nie, ja nedostal, ja som ešte nedostal nič zadarmo. A tak, objednaný je, no tak hádam, že mi príde aspoň deň vydania. A tým pádom, jak príde, hneď ho nainštalujem, s môjim internetom už by to bolo byť okamžite stiahnuté. Začnem hrať, no a hneď večer asi ten deň by som už mohol mať prvé videjko vydané. Teda dúfam. No. No a my ideme teraz teda na ten vedlejšák. Skúsim si tých trpaslíkov. Čože tady? Ako... nemám najmenšie tušenie, ako sa tam dostať. Či sa tam ide tadeto, alebo sa tam ide asi tadeto. Počkaj, čo to je? Bež do pevnosti Konzgrad. Konzgrad. Tu je to. Dobre. Som rád, že na tej mape te brány sa hen tak ukazujú, lebo inak by som... Tak to je asi 2x1, z ktorej strany vyplujeme. Keď je to presne za nami. Atreus, to me! OK, I'm coming. I'm glad Brock and Sindri were able to work out their differences. Now they are twice as irritating. I think it's nice to see them trust each other again. No, barrel. Trefajem. Algovo zlato. Čau, hade svieta. Mimir. Why did you say Tyr felt responsible for what Odin did to the giants? It was an incident shortly after the forging of Mjolnir, when Tyr arranged a diplomatic meeting between Odin and the giant kings. This was when the Long War was young, when victory was still a thing dreamed of, and the Jotnar might have tipped the balance between Aesir and Vanir. Odin had persuaded Tyr that the hammer was merely a deterrent, a means to broker peace from a position of strength. Tyr was hopeful to convince all parties they would prosper best through peace. He knew the giants were deeply concerned about the hammer, a super weapon in hands they did not trust. But they trusted Tyr. Tyr always believed the best in people. And taking Odin at his word and his desire for peace, he brought the Raven King to Jotunheim. From there, things unraveled quickly. And we'll pick this up later. Tak, otvárajte kasino.
No jo, videl som tu niečo sa zablisknúť. Daj to sem. Moje nyní. No možno aj tu nájdeme nejakú Odinovú komnatu s ďalšou Valkyrou. Bych sa zasmal, že by tu bola, no. Aj keď už na tejto mape mám 4 zo 4 povedané, takže... Už by tu nemalo byť nič. Glory to Mozignir, the Dwarf King. May his reign be long, prosperous, and filled with peace. Greetings, and welcome to Konungsgard. I just want to make sure you're good and prepared before heading in any further. There's all manner of nastiness left over from the Mad Dwarf King's foul practices. What kind of practices? Oh, various... sacrificing, dark enchantments, blood, magic, and so forth. Quite common among the older dwarves, unfortunately. Old habits are hard to break. To není moc hezky, že niečo také robil. Obetovanie a krvavá mágia. S tým by sa človek zahrávať nemal, ani trpasť. Záchrana zase draka. To tam budú zase enemička tý koksa. Nazdar! Nečakal si ma, čo? Chcel sa mu dať bratský ťukes a on sa rozpadol. No tak, bratský ťukes, čo ty? Čože? Hotovo. Môžeme ísť domov. No, radšej pozerám ešte. Jau, to bolelo tu. Čau, my sme tu. Ale ty už nie. If the Dwarf King captured more than one dragon, he must have needed them to create this legendary armor. Interesting thought, lad. And it makes sense. Nearly everything about dragons is useful and contains power. Teeth, scales, even excrement. Excrement? Shit. Dragon shit is powerful? Totally powerful. I was having fun with you. Oh, I need it. No vlastne ja to nemusím klikať, aby som to aktivoval, že? Yeah.
Vítaj naspäť. Späť. Len tam jedno, tu druhé. Bože, už vidím, aké to tu bude strašne komplikované. That's an impressive front door. These materials must be pretty special to make a legendary armor. This legendary armor better be worth the trouble. But if Brock and Sindri make it together, I'm sure it's worth the effort. Don't you trust them at least? I trust you, Atreus. I do not trust the legend. Oh. O, maximálny rage. Why? Čakajú od hráčov, že tu budú chodiť skôr, než na mojej, než na mojej úrovni. Keď tu dali plný rage. Zajímavé. Zajímavé, to tu majte. Dobrý deň. Srdce peče do nové moci. Vidím, že bude treba preniesť tam. No ale dá sa to vôbec tam. Mhm.
Toto som pokašľal, lebo to sa nedá. Proč? Proč som toto udelal? Naspäť. Sa tu takto zbytočne zdržujem. Chcel som sa postaviť na kraj tohto tu a že či to tam dostrelím, ale pochybujem. To je moc ďaleko na to čepele. To sa mi zda ďaleko. Jop, to je ďaleko. 3, 2, 1, 0. Nedá sa to dozadu? Dá. Tak. To je jaký hitbox? Toto trafí sem. Posuniem o milimeter. Ešte o milimeter. A už to tráfa úplne doľava. Jaké svinstvo urobené. To je náschval tak urobené, aby som stal proti tému, aby som toto nestihol. To sa nedá stihnúť prísť. Tam sú práve tie sekundy, ktoré by mi vyšli, keby som išiel odzadu. Tu bude nejaký figel na to, aby som to dostal semka. Jo, a potom to dostať tu. Čiže už len tam to trafi. Inak toto je ten modrý kryštál. No, premyšľam, či to nedobehnem tade, to ti ide za sekund, ale asi nie. Či? Ne, to sa to nedá. To nedá, ani keby chcel. Ne. To je najrychlejší šprint, aký má. 3, 2, 1. Bez šance, a to by som musel ísť. Kokso... niekde... Ani semka by to nedostrelil. No, na henta tam bude musí byť nejaký trik. Nejak tam urobiť most, alebo cestu predložiť, alebo čosik. Tak nič, no, zatím si zoberieme ten modrý kryštál. Ktorý potrebujeme semka. Mm-hmm.
Aha. Nevravím, že tam bude trvať trik. Šikovný kľúčina. Takže tým pádom to si môžeme otvoriť hen tam tie dvere. Poď. Easy. Ešte plno času navyše. A kam to vlastne idem touto cestou? Nemám najmenšie tušenie, keby sa niekto pýtal. Proste nechcel sa mi s hlavnou bránou, tak som si povedal, že idem tadeto. Jú. Dobre, hen je tá hlavná brána, jo? A ja som sa teraz dostal vlastne nad to. Aha! Stone number 2. This place is even bigger than Vedergard. Yes. Aha, takže tam treba tri kamene, to mi nikto nepovedal až teraz. Mm-hmm. No a toto je vlastne od brány, ľavá cesta, tady a dostanete sa zemka hore. A ja som normálne prišiel tadyto. Takže som vlastne naspäť na začiatku. A ešte sa musím dostať hentam, tam bude ďalší kameň. Ja, že tu stačí jeden šúter, ale vypadá, že treba tri. No, to sme išli hentam. Tak teraz poďme tadyto. No, dá sa ísť hen. Alebo tu dole. A tu je truhla, len musím jak si... Nemala by byť zabrznutá aj voda, keď tu boli tí ľadoví. Easy. Som už prefarmen. Takže tady to sa nedostanem. Takže jedine môžem ísť tady to. Ahoj! Mladej! Najprv schladiť a potom rozpaliť, či najprv rozpaliť oceľ a potom schladiť, aby praskla? Poď. Tak, tady to... Tak sa nedá rozbiť? Au, to muselo boleť. Neviem, pozorom, že či to je správna cesta, keď je to taký ofajč naokolo. Ale vypadá, že asi áno.
ticho pred búrkou. Ahoj, dračík. She is? Are these boy or girls? A few ways to find out, but they're rather messy. I guess it doesn't matter. On si normálne odpaľuje vlastné telo, aby ma odhadzoval od seba. To je... Aké slinstvo! Jop, to som hneď tu na tom začiatku, výborne. Raz, dva a toto je tretí, jo, ale ako mám na ňu zazvoniť? Počkať, už viem ako na ňu zazvoním. Daj mi sekeru. Ne? Tak zazvonili sme na obidva naraz. To sa mi zdalo iba kvôli tému spelu, alebo on fakt teraz robil nejaký ten blbý taneček. To si mu zakážem pozerať TikTok. Ole, ahoj. Nebudeš nás sledovať. Ježiš, to sa šupiny hada sveta. Fuj, aké obrovské to je.
Yes, sir. Boy, čitaj boy. Boy. Boy, boy, boy. Ja týchto sráčov neznášam. Čo on sa rozpadol? Nie, drak mi pomohol. Blesk tu mrdnul po ní. Nadívejme sa. Máme aj tretí tento. Minulé sme tiež zachraňovali draka druhého. A ten nás nehal tak, ten s nami nebyl. Ten bol vďačný, že bol prostý. This is why you do not trust legends, boy. Well, what can you trust? Yourself, your eyes, your instincts. Blind trust in a legend is a gamble. And rarely does it pay off. Tak, jediné miesto, kde som ešte nebol, je sa. Tak, a drag je vonku. Poj mladý, ideme vy sa zlobodiť. Ty kde si bol celý čas? Ja, že sa mu bojuje, že mi kryješ záda? Pluje do hora. A my sme v cajku. Tak, poďme ho pustiť. Uvidíme, či nás zežere alebo nezežere. Normálne tie masky štepe, takže toto pichne aké by ticho do hovna a rozpadne sa to. A tu má taký problém. No čo ty, jednorožec? Tá, trojrožec? Tak čau. Epický předmět očarování. Velká šance aktivace výhody, která poskytne posílení síly a částečné uzdravení, jakmile Kratosové zdraví klesne na kritickou úroveň. To je niž moc. No. Draka sme oslobodili, môžeme ísť teda na... dovnútra. Do. Musím ísť cez to žlté, on nemôže preskočiť ten kmeň, kde chce. A počkaj, nie, semka. Klik. Dáme první kámen. Dáme druhý kámen. Jasné. No, kto vyleze z tretej ďury?
enemies are strong here. Keep your guard up. Čo sú silní? Kto, kde, ako, kedy, prečo? Za čo, na čo, voľa čo? Tak, tretí kámen. Here we go. It's kind of run down. What did you expect? I don't know. Less ruin, I guess. Maybe the throne room's in better shape. Look here. Another. Ah. Starcatter. Wow. That's a lot of arms. That's fair to say. 6, 7, 8? Could he shoot 4 bows at once? More of a swordsman. He did only have the 2 eyes. Looks like Thor cut him down to size. It's what he does. Ale... Ja som zvládol všetky a dostal som trofej. Yes. Oh yes, yes, yes. Do you hear that? No. What do you hear, boy? Crying. And screams. Large crowd of people. Just old spirits, I suppose. Leftover victims of the Mad Dwarf's reign. Still, that's rather ominous. Ne, ja tu nemám žiadnu trúbu. Čurák jeden. Treba to tu troška rozpaliť. Čo? Tu už tu nikto není? Ja som sa iba rozohrieval. Ale... Smrtíci rukojeť. Škoda, že modrá. Keby bola zlatá rukojeť. No to bolo všetko? Flak krvi a ide za tú stenu. Oh, ale čo to tady máme? Where's a passage behind this throne? Dúfam, že nepočujete ten hluk zvonku otvoreného okna, troška vetráme. Tých zasraných motorkárov. Čo tu jazdia na tých prditkách hore dole, jak idioti. Král trpaslíku. Veľavážený vúdce. Klan. Ježiš, už nahrávam asi jak si moc dlho. Ja to budem musieť roztrihnúť na 2 videá toto. No to má 1:50. Ja som sa úplne zabudol. Vyčkať 1:50, tu je 190. 50 a 60. 110. Here, boy. Huh, interesting. I may want to write that down. Tak tu necháme ešte 20 minút a budú z tohoto 2 videjka. Pardon, že som tam musel robiť taký strich. The things you pulled from him.
Those must be the three mythical beings we're talking about. I can say with utmost certainty that I've never laid eye on a stranger set of objects in my life. How are Brock and Sindri supposed to build with whatever they are? Don't count the dwarves out, lad. They're right pricks, but they're resourceful. They once made an unbreakable chain out of little more than a cat's footstep and bug spit. That doesn't even make sense. It's the legend. If you wanted sense, you shouldn't be talking to a set. Toto by mohlo byť drsný útok, ale mám lepšie. Ale, babi hole. Toto je veľmi zaujímavé. Jop, v jednom sú dve. Takže... Cing, cing, cing! A máme čo? Symbol vítězství. Na čo mi to je? Zvyšte mi z životy. Zvyšte mi zluživosť. Myslím, že už to asi viacej nejde. Ale no tak, to ešte aj toto tu je. Fight. Oranžová. Teraz im tu naložíme. Ach, ty to nebude až taký hrozný, no. Rizí esence. Na. A prach si je tu. Dívame sa, ešte 4 té trhliny a mám fertiš aj trhliny, ty kokso. Boh vedie, im mám hľadať, že? Tak, máme hotovo. Thinking about hurling us all into the void, I hope you're quite sure. Wasn't it your idea? Find our own path, right? Bollocks. Neskôr. Prosím. Ja ešte nechci skákať. Ja nechci skákať. Boha, kde je tá brána? Mi nevrav, že to bude, že to musím urobiť. Ne. Ja som chcel ísť odovzdať vedľajšiu úlohu. To sú také svine. Otvorte mi bránu. Tak. Ono to fakt nejde. Ono to nejde. Hm.
Ne, ono by sa to už otvorilo, veď sme v jednom svete. No nič, dámy a páni, musím pokračovať ďalej, hlavne ide o Vejlinke, lebo tá hra má proste nepustí odovzdať úkol. Takže hold, musíme si jumpnúť. This is where Tyr stepped beyond, and the Unity Stone protected him. Ready? Ready. Well, this is it, lads. It's been an honor. Our faith, head. This is incredible! How can I be so nauseous without a stomach? Come on, that was great. Look. The tower. I knew there was something down here. Amazing. How do you hide something that exists in all realms? Cast it out of any realm to the space between. Clever old Tyr. Is Jotunheim on the other side? No, dobre, musíme zatvoriť okno. It's not like you go through Vanaheim to reach the Midgard Peak. But how do we use it? I'd suggest we look inside, but stay alert. Pardon. Tyr's little challenges are never as simple as they appear. I have noticed. Jotunheim Skabesh. Hmm. Well, this is sparse. The pedestal. Oh no! It took the stone! The tower. It's absorbing the stone's energy. Something's happening. Is it moving? It's moving! It knows what to do. The stone served its purpose. We're fulfilling Tyr's spell. What happens now? No idea, brother. But after that fall, I'm sure we're past the worst of it. It smells like Nephil. No, this is considerably worse. Ja, on ma fakt jeden trafil. Ja tak neznášam, keď mi zhasnú svetla. Yeah.
Konečne. Where do you think it's taking us next? I do not know. Oh no! We're back in hell? Oh dear, here they come. Tak, health bol easy. Ešte máme plné životy. No, co teď? Yep, súhlasím, to bude. Tak, manúr. Čau, umlátim s týmto. A ešte sú tu aj krpci? Jau, to bolelo, ty šašku. Na, pekne do prdele. To bol 10. či 12. takýto obor v tejto hre? No neviem, oni sa hodne opakujú, títo, no. Hnev Artemidy. Jaj, to je taký, to není zlý útok. Bolo však tiež. Aj, but where are we? Konec, stopka. Môžeme ísť von. Look, we're back in Midgard. There's the bridge. We did it. The tower's back where it belongs. Now Tyr's travel room can take us to Jotunheim. How did Tyr do this? Odin suspected the giant secretly possessed some remnant of primordial Jotnar creative essence, the stuff all realms were made of. The Unity Stone must have been fashioned from that essence. To trust an outsider with it, even Tyr. Tells you just how desperate they were. And look, now we can finally light all the braziers and see what happens. Another name. Gloindel. Someone who loved the Valkyries enough to do this. I wonder, perhaps the Queen? No počkaj, a... Ej, to je k tomuto. To vzadu pripojené. Rieky mi tu ostali. OK, takže dámy a páni, ja myslím, že túto to môžem zapichnúť a musím z toho urobiť nejako dve videá. Takže to bude OK, veď vy už uvidíte až perfektný výsledok. Teda nebude to úplná príšerná kokotina, čo tam urobím, bohvede to vystrihnem. A bohvede to spojím. Ale musím povedať, že urobili sme kus práce, zvládli sme... Valkyru, zvládli sme Musfa, zvládli sme quest pre trpaslíkov, ktorý môžem ísť teraz odovzdať.
Ešte týmto ukončíme, keď som to tým, zdalo by sa povedať, začal. We found the materials. But they're so weird. How do you build a piece of armor out of something so... so... Nanya. Nanya? Nanya fucking business. Trade secret. We get our ways. Oh. Nanya. Oh, ako olej a voda, okej. Okay. Silný runový útok zobraziť. Areu oheň. Poškození a spalujúci. Ja, to je ten útok dopredu. Tohle by nemuselo byť zlé, ale ja potrebujem práve že omračení. Takže smula. No, to je možno. OK. Nah, just glad you guys worked it out. Výstroj na hruď. Toto je toto. Ivaldiho krysí nekonečné mlhy. Ivaldiho chrániče ramen. Prokleté mlhy. You forgive me? Already have. Á, toto to je. Brokov kráľovský trpasličí na prstní kruníš. Brokov? A toto je Syndria. Jakože ono to nevyzerá špatne, ale je to slabé. O 10% zvyšuje rýchlosť, ako to získava zuživosť. To není zlá. Mhm. Alebo zvyšuje poskytne veškeré spôsoby. Hej, a toto zvyšuje spalujúceho poškození. Not bad, ale mám lepšie proste. Hoď smola hoši, chlap, moji zlatý. Later, then. Tak zatím. Dobre, tak to by sme mali. No a tým pádom neostáva, ja si chcem ísť pozrieť túto Valkyru. Počkej, čo je toto? Boj, troll. Boj, troll, troll, troll. Dobre, okej, okay, ale ja si chcem urobiť té Valkyry, takže vysoká rada. Bývajúci Valkyry, ešte dve mi chýbajú a ja chcem ísť teda toto tu. Takže poďme na to. A teda, majte sa krásne, čau čau, no a keď tam budem už pri tom, tak, tak odtiaľ budeme pokračovať v ďalšom videjku. Od toho sídla Valkyr, od tej veľkej rady, či čo to má byť. Takže majte sa krásne, čau čau, no a vidíme sa u ďalšieho videjka.